Tak to je taká zmiešaná skupinka, teším sa, to je taká iná dynamika. Ale, hej, však vy viete správnu odpoveď, hej. Keby už ste si nič zapamätali, tak si pamätajte, že Ježiš, hej, to viete, cesta, pravda, život, to znamená, pre všetky oblasti je najlepšie nasledovať jeho. To ja sa toho držím. Pre mňa Ježiš je hrdina, pre mňa Ježiš je genius v práci s ľuďmi, pre mňa Ježiš je osoba, ktorú sa stále učím nasledovať, stále sa snažím mu viac podobať, keď sledujem jeho život, hlavne z Božieho slova. Ma to stále fascinuje. Vždy, keď objavím niečo nové, som očarený. Keď si predstavím, že Ježiš začal svoju službu v nejakom vymedzenom čase a priestore, myslím na zemi ako človek, prvých učeníkov začal nachádzať niekde už keď mal po 30-tke a začal iba tak, že proste sa prechádzal, pozeral, možno spomínal na detstvo tých ľudí a on tak tam niekedy stál jednoducho s nejakým zámerom a si vyberal ľudí do služby. Ježiš pri jednom malom jazere proste našiel mnohých a prevažnú časť tých apoštolov a pracoval s nimi nejaké obdobie, 3 a pol roka. Keď to skúmam chronologicky cez harmonie Evanjelia, že ako s nimi pracoval, ako ich viedol, čo s nimi robil, čo s nimi nerobil, čo im odozdával. A kedy Ježiš mal veľa učeníkov, niektorých povolal, vybral z nich tých 12, ale niekedy boli časy, keď niektorí odišli, lebo nechceli nasledovať to, čo hovorí. Ježiš chcel pracovať s tými, ktorí chceli nasledovať a je to úžasné. Ježiš je dobrý pastier, keď čítame Ján 10, vieme, je dobrý pastier. On vie z ľudí, ľudia ho poznajú po mene, on pozná svojich, on ich nepustí. Keď sa modlí za učeníkov, tak ich nechce pustiť, túži po nich, aby boli s ním. Mu záleží, nechce ich len priviesť, hej, k Bohu do spasenia, ale im vysvetľuje to, že keď ja tu nebudem, ty budeš robiť to, čo som robil. Ešte možno väčšie veci budeš robiť. Alebo možno budeš mať auto, alebo budeš môcť letieť lietadlom a budeš môcť ešte viac ľudí osloviť na tejto zemi. Alebo cez médiá, cez sociálne siete. Budete robiť ešte možno väčšie veci, novšie veci, ale stále to zameranie je to, čo robil Ježiš. A keď vidím, ako Ježiš začína s ľuďmi, ktorí nevedia ešte ani čítať a písať a na konci vedú zbory, sú starší ľudia, ktorí ich viedol, vedú ďalších, ustanovujú biskupov. Je to niečo fascinujúce. Chvíľu sa im venoval. A nebola to masa. Nečítame. Áno, kázal niekedy pre mnohých, ale venoval sa pár ľuďom okolo neho. Ľudia, ktorí ho chceli nasledovať, ktorí si vyhradili čas, ktorí možno zanechali aj prácu, niekedy aj rodinu. A proste boli s ním. Boli s ním. A keď Ježiš odchádza, tak vidíme to hnutie, čo by sme tu asi nesedeli, keby to nepochopili. By sme tu asi nesedeli, keby nebrali vážne nasledovanie Ježiša. A on vedel špecificky vystrojiť, vyzbrojiť človeka. Človek, ktorý možno ešte len počul o tom, že má prísť nejaký Mesiáš, nevedel, či to je pravda, alebo ako to je. Proste pozval do svojho života, bol s ním, boli vonku, na rybách, na túre, bol u ňoho doma, kdekoľvek. Ale jednoducho budoval s nimi vzťah, potom neskôr im dáva výzvu a keď uverili, ho nasledujú verne, potom ich učí, ale vy buďte rybári ľudí, posiela ich ďalej, hovorí, choďte, teraz vy, príďte naspäť, porozprávame, ako to išlo, hej, dobre, super, z toho sa radujte. A potom im vraví, a učeníkujte ďalej a učte ich všetko. A ja neviem, je to ťažké venovať sa možno intenzívne, individuálne, ale je tu z vás niekto, kto strašne nerad hovorí pred ľuďmi. Hej, skúsi. Že ja nerad hovorím pred ľuďmi. Hej. Dobre. Môžeš prísť tu dopredu? Nie, neboj sa. Neboj sa, len ver. Kľudne prídi. Tak, ahoj, ako sa voláš? Danica. Danica, ty nerada rozprávaš pred ľuďmi, hej?
No tak zatiaľ si predstav, že to je sen. Dobre? A predstav si, že sa ti stalo, že stojíš pred ľuďmi, ktorí sedia a na teba pozerajú. Ich niečo vyše 500, hej. Už si tam niekedy bola? Nie. Super. Presne tak, som potreboval. Takže si predstav, že si tu pred ľuďmi, ktorí... Hej, sú kresťania, chcú pracovať s mládežou a máš 10 sekúnd, aby si ich nejak pozbudila nejakým možno slovom pravdy alebo nejakou biblickou dobrou pravdou, niečím, čo ich chceš pozbudiť do toho všetkého, hej? A máš 10 sekúnd na to. Ideš. Tak jediným, čím vás asi môžem poslúžiť, povzbudiť je, že Boh vás má rád. Na každom jednom z vás mu záleží. Vy ste tá jeho ovca, ktorú išiel, hľadal a našiel. A pomôžte mu nájsť aj ďalšie. Super. Wow. Danica, ty... Dobre. Super, super. Teraz... No ešte si to odložte, hej. Lebo ešte to príde. Učíme sa, dobre? Ja som si ťa teraz vybral na rýchlo z toho davu učeníkov, ale chcel by som ti pomôcť trošku. Skús to... Bolo to super. Obsah, veľmi dobre. Veľmi dobre. Forma. Neboj sa pozrieť sa konkrétne ľuďom do očí. Neboj sa usmiať. Máš pekný úsmev, hej. Neboj sa intonovať proste. Neboj sa, povedz to, akoby, že tomu naozaj veríš, hej? Ja viem, že veríš. Neboj sa, len ver. No a dobre, odozaj to z hĺbky srdca, to chceš povedať, lebo tomu veríš. Poznáš to z Božieho slova, je to od Pána Boha. Ty len teraz si nástroj, hej? Nejak tak, náhodne vybraný. Si nejaký nástroj, a teraz chceš ich naozaj tým pozbudiť. Slovom od Boha, skrze slovo. Ten obsah je super. Neboj sa usmiať, neboj sa... Ideš. No, neviem, čo k tomu dodať. Proste je to tak, no tak... Dobre, ďakujem, ďakujem. Super, to bolo dobre, hej? Ale ja myslím, že na budúce to dáš ešte lepšie a potom máš to, ty to máš. My to máme, hej? To nie je problém. Ježiš videl budúcnosť, si myslím, pri tých ľuďoch. Keď Ježiš rozpráva s Petrom, ty si skala, ty, hej? My máme tendenciu niekedy pozerať do minulosti. Ach, ten človek, ja neviem, on taký, toto, čo vtedy spravil pred troma rokmi. Hej, a máme pocit, že to nebude dobrý vedúci mládeže. Rodičia tak pozerajú na svoje deti častokrát. Keď sa, s tým sa stretávam teraz, snažím sa pracovať aj s rodičmi, keď vediem skupinku chlapcov. A rodičia nevidia takú budúcnosť, ako ja vidím. A si myslím, že ja nevidím takú budúcnosť, ako Boh vidí. A častokrát si myslia, že na čo tam chodí, čo ťa otravuje a tak ďalej. A ja poviem, nie, on bude, on keď bude nasledovať Pána Ježiša, Pán Boh s ním bude robiť veľké veci. A tak ako Danica, iba som jej dal priestor, a možno mi normálne neprišla, ale má na to, máme to v sebe. Každý z nás dokáže sa starať o niekoho, každý z nás dokáže pozbudiť niekoho k niečomu, odovzdať Božie slovo, povedať pravdu, prejaviť lásku človeku. Je to nie ťažké, naozaj. Ale máme my ľudí pri sebe, ktorých chceme takto viesť, ktorých chceme pozbudiť do toho, aby hovorili ďalej. Krásne si spovedala o tých ovečkách, ja som presne tým chcel pokračovať. Lebo jeden verš v prvom liste Petra, teda také dvojveršie, 1. Petrov 5, 2 a 3, hovorí, že páste Božie stádo, ktoré je u vás. Starajte sa oň, nie z prinútenia, ale dobrovoľne, ako Boh chce. Nie pre mrzký zisk, ale ochotne. Ani nejako, keby ste panovali nad dedičstvom, ale buďte vzorom stádu. To píše
Peter, o stáde, ktoré máme viesť dobrovoľne, s radosťou, ktorý máme byť vzorom, čiže ľudí, ktorí vedieme, musím viesť seba zodpovedne, aby som mohol viesť ďalších, byť dobrým vzorom pre stádo, ktoré vedem. A to hovorí Peter, ktorému pred nejakým časom Ježiš sa musel až zjaviť, aby mu pripomenul: Peter, keď ma miluješ, tak pás moje stádo. Hej, lebo Peter to ešte nepochopil po tých rokoch s Ježišom a išiel chytať ryby, Jan 21, hej. Ale on mu hovorí: Peter, ty keď ma miluješ, tak z tej lásky, z toho motivu, ty choď a miluj ďalších. Tých pár, čo sú okolo teba. A Peter to potom pochopil, ide, keď čítame skutky, vidíme, že to pochopil, stará sa o tých ľudí, vzniká na cirkev, cirkevné zbory. A Peter potom píše to isté, čo sa naučil od Ježiša. Že keď milujem tých ľudí, ja to prejavím tak, že sa o nich starám. Pasiem stádo tých, čo sú pri mne. Keď máš otázka na záver, kto sú tí ľudia okolo teba? Možno traja, možno siedmi, neviem. Kto sú tí, ktorým chceš odovzdať naozaj tú hlbokú pravdu, tú hlbokú lásku, tvoj čas investovať do toho naozaj, ale tak, aby oni mohli učeníkovať ďalších. Ja by som veľmi chcel byť používaný Bohom tak, aby ľudia okolo mňa mohli byť používaní Bohom. Chceš aj ty? Ďakujem. Urobil som odvážny krok sem. Prišiel som trošku skôr, lebo mám veľký strach. Urobiť odvážny krok. Ja som veľmi vďačný, že tu môžem byť aj za ten včerajší večer, keď na konci bolo to svedectvo, ktoré písal Peťo rukou, za ktorého sme sa modlili celý rok. A pre mňa to bol taký Boží čas veľmi silný. A druhá vec to, že som vďačný, že tu nie sme sami. A sme tu so svojimi blízkymi ľuďmi, týmami. A ja tu mám svojich ľudí z Bratislavy, z UPC Mosty. A som šťastný, že oni spolu so mnou nesú to bremeno, ktoré mám vo svojej službe. To je úžasné, že tu nie sme sami, že sme pavúčina vzťahov tu medzi nami. Ja by som dnešné ráno chcel vás pozvať k tomu, čo mňa Boh vyzval, keď príde vo svojom čase. Tak ako sme to tu prežili na KPM-ku celé tie roky, aj včera večer. Jedno grécke slovičko, ktoré definuje čas, ktoré sa teraz objaví, je slovičko kairos. Možno sa vám vynára v hlave slovičko chronos. To je čas, ktorý žijeme od bodu A do bodu B a proste žijeme chronos. Ale do toho chronosu v Biblii, pretože ak nová zmluva bola napísaná v gréčtine, je napísané slovičko kairos. A to je čas, kedy Boh vstupuje zvláštnym spôsobom. Mňa pred pár rokmi Pán Boh zastavil a povedal, že vieš, čo znamená kairos v tvojom živote. A ja by som dneska chcel hovoriť trošku extra k mužom a k ženám. Cez dve silné veci, ktoré mi Boh ukázal pred rokmi. A keď ma Boh pozval do tejto témy kairosu, či som ochotný, poslušný a odvážny vykročiť tam, kde On chce vytvoriť kairos pre mňa, tak to bolo veľmi pre mňa ťažké a nevedel som to urobiť. Stalo sa to cez také zastavenie, to bol ten kairos. Prišiel som z Mlynskej doliny, kde slúžim, domov, vyčerpaný, boli sme veľmi, mali sme veľmi dobrý čas s jednou evangelizáciou a prišiel som svojemu synovi, ktorý vtedy mal 5 rokov, 5,5 roka, k posteli jeho a hovorím, že ako sa máš. Tak som si k nemu tak láhol a rozmýšľali sme, rozprávali trošku a on sa ma opýtal otázku, ktorá bola kairosom a Boh mi pripravil ten čas. Tatík. A ja, ak som to už niekde spomínal, tak si to zopakujte. A tatík, ak by teraz sem do nášho domu prišli dvaja zlodeji, jeden by odniesol mňa a druhý by odniesol Matúša, mojho druhého syna, za kým prvým sa rozbehneš, aby si ho zachránil? 5,5-ročný chlapec sa spýta svojho otca takú otázku. A ja som sa tak modlil, Pane Bože, čo mám povedať? A ja som povedal také bázne trasenie, také rýchle nútornej modlitbe, že rozbehol by som sa za tým zlodejom, ktorý by uniesol teba, aby sme boli silnejší, keď ťa oslobodím a potom, aby sme mohli oslobodiť Matúša. A tedy, keď som to povedal, som pozrel na neho a on plakal. A tedy som si uvedomil, že Boh sa ma pýtal, kde je tvoja rodina, kde je tvoja služba, kde je tvoj život. Boh dal taký kairos, také zastavenie, taký kairos, kedy som mohol siať do svojho syna a hovoriť mu o Bohu celú hodinu. A vtedy som si uvedomil, že ani jedna skupinka konferencia nenahradí ten čas, ktorý Boh dá nám,
pre našu rodinu a pre naše srdce, aby sme mohli zažiť Boží kairos. To, čo ja vnímam od toho momentu, keď to prišlo to zastavenie, je, že ak je nejaký zápas, je to zápas od moje a tvoje srdce. To je zápas, ktorý sa deje medzi nebom a zemou, kedy Boh chce ťa pozvať do toho času s ním. Dovolte, aby som dnes povedal takú silnú vec, ktorú vnímam pri vás, sestry, ktoré ste veľmi vzácne a blízke, a ja mám doma dve princezné, svoju manželku a svoju dcerku. Je v Božom slove taký príbeh, možno ho poznáte, keď Ježiš Kristus prišiel na skupinku, trošku to tak poviem obrazne, do jedného domu a bola tam Marta a Mária. Dve sestry. A teraz Marta bola plná v príprav, aby pripravila všetko na príchod Ježiša. Máme stretko s Ježišom. Varila, piekla, koláče, všetko prichystala. A jej sestra Mária urobila zvláštnu vec. Ona si tak, keď videla Ježiša, tak len klesla, sadla si k jeho nohám a taká bola s neho hotová, že počúvala to, čo hovorí. A Marta behala, povedala si, že zrazu zastala a v tom texte, ja vám to prečítam, je to v 10. kapitole, si to môžete zaznačiť, 40. verš v Lukášovi, 10.40. Tu si Mária sadla pánovi k nohám a počúvala jeho slova. Marta však mala plné ruky práce s obsluhou. Zrazu zastala a povedala, Pane, ty nedbáš, že moja sestra nechá ma samu obsluhovať. Povedz jej, aby mi pomohla. Pán jej povedal, Marta, staráš sa, znepokuješ pre mnohé veci, len jedno je potrebné. To zastavenie, celú túto konferenciu pozerám, toto slovíčko krok, a vždy rozmýšľame v tom zmysle, že urobiť krok niekam. Ale dnes chcem tú prvú výzvu dať, zastav svoj krok. Robíme veľa krokov, aby sme zachránili, vytesnili, aby sme zabezpečili program, aby sme urobili všetko preto, aby sa Ježiš cítil dobre, aby sa ľudia cítili dobre. Ale keď príde kairos, zvláštny čas, neviem, nedokážem to vždy ani ja. A ja si veľmi vážim každé ženské srdce, každú sestru, ktorá je tu. Pretože vnímam, že Boh vám vložil do srdca také dve silné identity. Všetko zabezpečiť, mať starosť pre niečo a na druhej strane máte veľkú výsadu, že Boh ku vám príde, k vašim nohám. My muži to musíme trošku inak riešiť. Čas Bohom. A vtedy je veľká otázka, či dokážeme dať priestor a zastaviť ten náš krok. A napísané je v tom texte, že Marta s takou zlosťou sa zastavila. Ale Mária s takou bázňou. A ja chcem vás poprosiť, majme dneska odvahu. Zastaviť krok. Poslušnosť, ak príde Boh do tvojho života, ak chce ťa učiť tej svojej komórke. Takže ja som veľmi vďačný za to, že akú identitu dal Boh sestram, akú identitu, aké srdce. Skutočne veľký zápas je o srdce človeka, o srdce ženy a muža. Takže to je pre mňa. Keď vidím to v mojej manželke, vidím to mojej dcére, ktorá sa trápi nad vecami, aký je zápas o to jej srdce, ktorá dospieva, ktorá hľadá to miesto, keď Boh príde do jej života, aby dokázala teraz dať preč veci, ktoré plánuje a rozmýšľa. Idem ďalej k nám mužom, to je to komplikovanejšie mnohokrát. My to nemáme také jednoduché proste. V nás je veľmi silná identita, že musíme mať všetko pod kontrolou a musíme to vybojovať, vybehať všetko. A veľmi ťažko púšťame, ja veľmi ťažko osobne púšťam z rúk opraty a dávam ich Ježišovi. Proste ako Abraham bol vedený návrh, aby obetoval Izáka a vtedy sa v ňom lámali veci, preto čo to Boh chce odo mňa, prečo mám ja dať svojho syna na oltár. A ja vnímam jednu silnú vec pre naše mužské srdce. Keď som pozrel do svojho detstva, a vôbec sa nehnevam na svojho otca, lebo on videl svojho otca, tak som videl dve veci. Jeden veľký útek. A otec bol veľmi úspešný, spravil dve vysoké školy a vedol silný podnik, jednu veľkú firmu na Slovensku. Ale som videl otca, ktorý uteká. Je v nás tá identita úteku, ísť niekam, skryť sa, rybolov, práca a tak ďalej. A Boh vidí túto identitu, ktorú máme, on ju tak dal. A ja vás chcem dneska môžem poprosiť, miesto úteku, urobme krok, ujdeme s Ježišom, k Ježišovi návrh. A jeden text je v Božom slove, ktorý možno poznáte, kde Ježiš Kristus pozval Petra, Jána, Jakuba na vrch premenenia. A tam sa stala zvláštna vec. Bol veľký oblak, Božia prítomnosť a videli tam Mojžiša a Eliáša. Aby som povedal, také KPM-ko na vrchu.
Konferencia. Pri ženách to bolo stredko, skupinka, hore KPM-ko. A oni, a Peter povedal, super KPM-ko, to je super. Ostaňme tu, postavme tu 3 stany a buďme tu ešte stále a stále. A Peter to hovoril úplne úprimne, lebo zažil s Bohom úžasnú vec. A Pán Ježiš Kristus vedel, že sa musia vrátiť, ale mu chcel ukázať jednu vec, čo je hrozne dôležité pre nás mužom. Nie utekať, ale mať svoj vrch. Kairos, kde ty si ochotný vykročiť a ísť na vrch, aby sa stretol s Bohom. Z nadhľadu. A cestou, ako ideš na vrch, sa bude lámať v tebe egoizmus, že ty máš všetko pod kontrolou. Či si ochotný dať Bohu všetko. Ja sa opýtam vás mužov, lebo o naše srdce ide. Aby to nebolo, aby sme sa neskrývali, tá druhá identita, ktorú som videl, je skrytie sa za mamu, za ženu. Ona to vybaví. Viete, robím veľmi veľa predmanželských príprav a ja sa modlím za jednu vec, aby keď niekto ma kontaktuje, že chce, aby som urobil sobáš, aby ma kontaktoval muž. 99,9% za celé roky vždy mi volá žena, budúca nevesta. Mohli by sme mať, prosím vás, nejaké stretnutie, aby sme sa pripravili na manželstvo. A ja sa modlím, aby to muž zavolal a povedal, ja chcem pestovať, budovať túto rodinu. Pretože sa skrývame za niekoho, lebo sa bojíme a máme strach vykročiť do takej zodpovednosti. Chcem vás preto dnes, bratia, nás muži poprosiť. Majme svoj vrch, tam byť ako Ježiš Kristus. On mal svoj kopec, išiel s Oteckom nebeským a to bol jeho kairos. Nikto mu ho nezobral. Dokázal opustiť službu, dokázal ísť hore a počúvať hlas, aby bol napojený na Pána. A toto je veľmi silná výzva pre mňa. Vtedy ma to zastavilo, keď som ležal pri tom synovi a on sa ma pýta, kde je tvoje srdce, kde som ja, tatík, kde je tvoja služba, kde je kairos v našej rodine, kde je kairos v tvojom živote. Toto sa mňa Boh spýtal. Chcem vás dnes poprosiť, majme odvahu. Zastaviť svoj krok, ak sme veľmi rozbehnutí. Odovzdať možno hnev, takú frustráciu z toho aj zo služby, ktorú máme. Alebo potom vykročme a poďme, muži, na ten vrch a poďme sa stretnúť s našim Pánom. Chcem vás poprosiť, aby sme boli ako On. On to dokázal urobiť. Dokázal urobiť pre nás. Nech vás Boh žehná, aby sme dokázali byť odvážni k Božiemu času. Kairos. Amen. Dobré ránko. Jsem moc ráda být znovu mezi vámi. As I've been thinking about obedience, one verse keeps coming across my mind. Veľa som rozmýšľala o poslušnosti a po mysli mi chodí jeden veršík. It comes from Philippians 2 and says, Jesus humbled himself and became obedient to death. A je z listu Filipským z kapitoly 2 a píše sa v ňom, že Ježiš sa ponížil a stal sa poslušným až na smrť, a to smrť na kríži. Yeah, Jesus showed us what obedience looks like. Ježiš nám ukázal, čo to znamená byť poslušným. Even though he was God, he did not consider equality with God something to be held on to and grasped. A hoci mal Boží podobu, tak svoju rovnosť s Bohom nepovažoval za korisť. But he made himself nothing, taking on the very nature of a servant. Ale zriekol sa jej, keď vzal na seba podobu služobníka. He was willing to have no home or possessions of his own. A bol ochotný zrieknúť sa nejakého domova alebo majetku. He was willing to have no rights of his own. Bol ochotný zrieknúť sa svojich práv. When men criticized him, he didn't defend himself. A keď ho kritizovali, tak sa pred nimi nebránil. And when men walked on him, he didn't retaliate. A keď po ňom chceli ľudia pošliapať, tak sa im to nesnažil obetovať. Jesus humbled himself. Ježiš sa ponížil. He became obedient. Stal sa poslušným. To death. Až na smrť. I don't know about you, but there's something in me that resists dying like that. A neviem ako vy, ale vo mne je niečo, čo sa veľmi bráni takejto smrti. There's something in me that calls out for acknowledgement from man. A niečo vo mne túži po uznaní od ľudí. And that wants to call my righteousness my own, as if it's from me. Je niečo vo mne, čo si chce myslieť, že moja spravodlivosť je moja vlastná, že pochádza zo mňa. I know what that something is. Viem, čo je to niečo, čo je vo mne.
It's the I in me. Som to ja. I demands its rights. To moje ja si dožaduje svojich práv. I justifies itself. Ono si všetko ospravedlní. I wants its own way. Ono chce mať po svojom. I seeks its own glory. A to moje ja túži mať slávu celé pre seba. And I wants to win and be the one who's right. A to moje ja chce vyhrať a chce mať pravdu. And it is often I who is living the Christian life. A je to často to ja, ktoré žije kresťanským životom. It's even I who is serving God. A je to často aj to ja, ktoré slúži Bohu. Because through my service I'm seeking something to spend on myself. Lebo skrze moju službu hľadám niečo, čo by som upriamila na seba. Whether it's value or identity. Či už to je hodnota alebo identita. Rather than spending it on Jesus. Namiesto toho, aby som to všetko namierila na Ježiša. It's always I who is envious. A to ja je vždycky závidí. Irritable. Je vždy nervózne. Critical. Kritizuje. Resentful. A odmieta. Worried. A starostí sa. It is I who is hard and unyielding toward other people. A to ja je také zatvrdnuté voči ostatným ľuďom. And it's even I who is shy and reserved and self-conscious. A to ja je takisto aj hamblivé a také rezervované. And as long as the I is alive in me, God can do little with me. A kým to ja vo mne žije, tak Boh so mnou toho veľmi nezmôže. Because in order for his spirit to fill me with his fruit, I has to get out of the way. Lebo na to, aby ma jeho duch mohol naplniť ovocím, tak to ja musí odstúpiť. I must die. To ja musí zomrieť. A few years ago, a couple of years ago, the Josiah Venture, the missions organization that my husband and I have served with for 20 years, 19 years, was celebrating their 20th anniversary. Takže JV, tá organizácia, pre ktorú s mojím manželom už dlhé roky pracujeme, minule oslavovala 20. výročie založenia. And we had this great night of remembering all the good things that God had done. A mali sme taký večer, kedy sme si pripomínali všetky tie dobré veci, ktoré Pán Boh vykonal. But as individual after individual was acknowledged for their contribution, I found myself feeling a little upset that I wasn't being included in the JV story. A človeku za človekom ďakovali a vzdávali im úctu, ale ja som si zrazu tak uvedomila, že som začala bojovať s tým, že prečo mňa nespomenuli ako súčasť toho príbehu. And then the two couples that we are closest with in life and ministry were called up on stage and acknowledged for their contribution. A potom aj dva páry, ku ktorým máme tak súkromne aj služobne najbližšie, zavolali na stage a aj im ďakovali, aj ich si chceli uctiť. And I felt a little resentment start to stir in me. A ja som v sebe pocítila taký zárodok hnevu. And I kept telling myself, it shouldn't matter. A hovorila som si, na tom by mi nemalo tak záležať. But it did. Ale záležalo. And the joy from that evening of celebration began to disappear as I opened the door to I. A tá radosť, ktorú som mohla mať z toho celého večera, sa zrazu začala miznúť kvôli tomu, že som dala priechod tomu svojmu ja. I deserve. Ja si to zaslúžim. I've earned the right. Ja som si to vymakala, ja som si to zarobila. I'm unappreciated. Oh, mňa si tu nikto necení. And the longer I let I stay, I started to open the door to the enemy and his lies. A čím dlhšie som to ja v sebe nechala rozprávať, tak tým viac som otvárala dvere nepriateľovi. And I began to believe that I didn't matter. A začala som veriť tomu, že na mne nezáleží, že nie som dôležitá. I'm less than. A že som nejaká horšia. And that I'm unvalued. A že si ma necenia. Well, God is faithful. Ale Boh je verný. And so the next morning he had planned for me to read from 1 Corinthians 4 during my quiet time. A on naplánoval, že ráno potom som si na stížku čítala z listu, z prvého listu Korintianom zo 4. kapitoly. And verse 7 says, "For who makes you different from anyone else?"
A vo verši 7 sa píše, veď kto ti dal prednosť? What gives you the right to feel superior? A z čoho odvodzuješ to svoje právo nadradenosti? What do you have that you did not receive? Čo máš, čo by si nebol dostal? And if you did receive it, why do you boast as if you did not? A keď si to teda dostal, tak prečo sa chváliš, ako by si to nebol dostal? Verse 6, the verse before that says, then you will take pride in one man over and against another. A vo verši 6 predtým sa hovorí, že aby sa nikto jedným spomedzi vás nevystatoval proti druhému. I wrote in my journal that morning, oh, how I find myself wanting to be over others, and that turns me against them. A vtedy som si ráno do denníka napísala, že zistujem, ako len veľmi túžim byť nad ostatnými a to ma potom proti ním obracia. Because I try to prove myself more worthy of acknowledgement than they are. Lebo sa snažím dokázať, že ja som hodnejšia uznania než oni. Have you ever done that or is it just me? Aj vy máte s tým skúsenosť, alebo som to len ja? I wrote, I'm harboring feelings of being against the very people that I love. A prechovávam v sebe pocity, ktoré ma stavajú práve proti tým ľuďom, ktorých tak veľmi milujem. And I hate that I seek to take pride in being the one who is seen, the one who's at the center. A nepáči sa mi, že neustále vyhľadávam taký pocit pýchy, kedy môžem byť ten človek v strede, ten, koho vidno. As I wrote those lines, I felt really ashamed of my actions. A teraz vlastne, keď si to tak čítam, veľmi som sa hanbila za moje myšlienky, za moje skutky. I felt defeated. Cítila som sa porazená. And I felt powerless to change the way I felt. A cítila som sa bezmocná, ako keby som nebola schopná zmeniť to, ako sa cítim. I wasn't repentant. Nebolo to pokánie. Because there was still this little feeling down underneath it all that I had a right to feel the way I did. Lebo pod tými všetkými nánosmi bol stále taký pocit, že mala som právo cítiť sa tak, ako som sa cítila. So I got quiet before the Lord. Takže som sa stíšila pred Pánom. And I asked him to speak the word and the truth that would pierce to the very depths of my soul. A prosila som ho, aby svojim slovom a svojou pravdou skrz naskrz prepichol moje srdce. Because only he can do that. Lebo iba on má tú moc. And as I waited, the Spirit gave me a picture of what had been going on in my heart that night. A keď som na ňo čakala, tak duch mi zjavil to, čo sa vtedy dialo v mojom srdci. It was a room much like this one. A tá miestnosť vyzerala veľmi podobne ako táto. And I saw myself standing in the center of that room. A zrazu som si uvedomila, že stojím v samom strede tej miestnosti. Surrounded by over 300 of my teammates. A okolo mňa bolo 300 mojich spolupracovníkov. And we were celebrating story after story of God's faithfulness. A oslavovali sme príbeh za príbehom toho, ako o tom, ako Boh bol verný. But I watched as I began to wave my arms and try to draw attention to myself. Ale ako keby som videla, že ako keby som začala mávať rukami, ako keby som sa snažila na seba upútať pozornosť. Now that night I was not waving my arms and jumping up and down. Ale nebolo to naozaj, že by som naozaj mávala rukami a skákala. What I was doing was unseen. To, čo som To nebolo vidno, ale bolo to. I can guarantee you that was what my heart was doing. Ale bolo to v mojom srdci, to vám viem garantovať. Wanting to be seen. Chcela som byť videná. And as I threw my elbows around trying to make room for the I in me to have a place at the center. A snažila som sa tak od všetkých ľudí odtlačiť, aby to ja malo miesto, aby malo priestor. I suddenly realized that everyone in the room had turned toward me. Ale zrazu som si uvedomila, že všetci v tej miestnosti sa otočili tvárou ku mne. They were looking right past me. Ale vlastne pozerali sa úplne cez mňa. And as I turned to look and see what they were looking at, a keď som sa otočila, aby som sa pozerala, že na čo sa pozerajú, I came face to face with Jesus. Tak som uvidela Ježiša. And my stomach dropped. A vyschlo mi v hrdle.
as I realized he was the one I'd been pushing out of the way so that I could stand in front. Lebo som si uvedomila, že on je ten, ktorého som odtláčala preč, aby som sa namiesto neho mohla postaviť do stredu ja. And I had been demanding and clinging to my right to be there. A ja som sa tak snažila uchopiť to svoje právo tam byť. In that moment when I looked at my savior, a tá chvíľa, kedy som sa pozrela na svojho záchrancu, I saw the one who drank to the very bottom the cup of my self sins. Videla som tam toho, ktorý až do poslednej kvapky vypil kalich mojich hriechov, môjho ja. My self-seeking in relationships and ministry. Hľadania svojich záujmov vo vzťahoch a v službe. My self-defensiveness when hurt or questioned by others. Toho, ako som sa obraňovala, keď mi niekto ublížil alebo keď niekto spýtoval moje rozhodnutia. My self-indulgence with my free time. Takého požitkárstva v mojom voľnom čase. My self-pity when things didn't go my way. A z takej sebaľútosti, keď veci nešli tak, ako som si to predstavovala. And my self-promotion when talking about the things I had done in ministry. A toho, keď som si snažila robiť dobré meno, keď sa rozprávalo o službe, ktorú som dokázala ja. But this one who drank the cup of my sin had laid himself down and died so that he could give me everything. Ale Ježiš, ktorý ten kalich vypil za mňa, položil svoj život za to, aby mohol dať mne úplne všetko. Something happened in that moment. A v tej chvíli sa niečo udialo. I was conquered. A tie hradby môjho srdca boli dobité. And Jesus triumphed over the I in me. A Ježiš zvíťazil nad tým mojim ja. You know, people think dying to self makes you miserable. A ľudia si niekedy myslia, že zomrieť sám sebe, tak potom, ak zomriete sám sebe, tak sa bude cítiť mizerne. But you guys, it's just the opposite. Ale opak je pravdou. It's refusing to die to self that makes you miserable. Ak odmietate zomrieť sám sebe, tak potom sa cítite mizerne. Because when Jesus makes us aware of how our proud, hard self causes him pain, Lebo keď Ježiš zjaví to, ako mu naše pyšné srdce spôsobuje bolesť, there is only one thing I could do. Je len jedna vec, ktorú môžeme spraviť. It's a choice we all make. A je to rozhodnutie, ktoré je pred každým z nás. We have the choice. My máme moc sa rozhodnúť. We can stiffen our neck and defend ourselves. A môžeme sa zaťať a brániť svoje ja. And oh, the temptation to do that is there. A teda to pokušenie je veľké. Or we can take one courageous step of obedience. Alebo môžeme spraviť jeden odvážny krok poslušnosti. And lay that I on the altar. A predložiť to ja na oltár. Romans 12:1 says, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy. Go ahead and do it. Rímanom 12 hovorí, že povzbudzujem vás teda, bratia, pre Božie milosrdenstvo. To present your body as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual act of worship. Aby ste prinášali svoje telo ako živú, svetú, Bohu príjemnú obetu, ako svoju duchovnú službu Bohu. 2 Corinthians 4 tells us we always carry around in our body the death of Jesus so that the life of Jesus might be revealed in our body. A v 2. liste Korinťanom v 4. kapitole sa píše, že stále nosíme na tele Ježišovo zomieranie, aby bol na našom tele zjavný aj Ježišov život. You guys, all day long the choice will be before us in 1,000 ways. Každú jednu minútu budeme postavení pred voľbu, ktorá bude mať 1,000 podôb. No plans, no time, no pleasures, no desires of our own. Čiže žiadne plány, žiaden čas, žiadne potešenie, žiadne vlastné túžby. A constant yielding to those around us. Neustále sa poddávanie ľuďom okolo nás. Because you see, the only life that pleases God is the life of Jesus lived out through us. Lebo jediný život, ktorý sa Bohu páči, je Ježišov život, ktorý on žije v nás. I must get out of the way. A ja potrebujem ustúpiť.
I must die. Ja potrebujem zomrieť. Because it's never our life that pleases God. Lebo náš život nie je to, čo sa páči Bohu. No matter how hard we try. Akokoľvek sa o to snažíme. It's the life of his son, Jesus Christ. Je to život jeho syna Ježiša Krista. And his righteousness. A jeho spravodlivosť. Jesus humbled himself and became obedient to death. Ježiš sa ponížil a stal sa poslušným až na smrť. How can we do anything less? Ako by sme mohli spraviť čokoľvek iné?